Takže čus, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať My Prison a vlastne v tejto hre ide o to, aby ste si vlastne postavili svoju vlastnú väznicu a ja sa teraz budem snažiť postaviť si tú najlepšiu väznicu, ako v tejto hre budeme môcť, takže ja tu mám takéto auto, ale ja už tu mám lepšie auto, lebo už som si trošku dačo kúpil. No to je jedno. Dobre, takže takto teraz vyzerá naša väznica cca a musím si ju vylepšovať. Mám $563, no tak hneď zo začiatku, aby som nemal málo väzňov, si pomývážem tieto postele a dám si tu teda túto asi, tu tieto dvojposchodové. Som videl nejaké tutoriály aj od Houseboxa, aj od hociakých youtuberov. A ako túto hru hrať a čo v nej robiť, no takže môžem doniesť 6 väzňov. Tak idem tuto do mesta pre 6 väzňov, aby som mal proste, aby mi to zarábalo peniaze, lebo nič nedostávam vlastne a musím si tu aj svojich gardov kupovať, aj šéfov, aj zakopávačov dier a tak ďalej. Hej, teda kuchára za stovku a aj gardov dvoch, takto. OK, asistent, no missing staff hovorí. Dobre, takže tuto mám niečo na cvičenie, I need the desk. Potrebuješ preplesk. Ne desk, ale preplesk. Dobre, tak keď potrebuješ desk, tak ja ti to tu zväčším. Tu ti dám takto glass panel a tu vám dám takto dve steny. Takto. Teraz, že tuto postavím strechu takto. Tuto postavím zem krásne. Nejakú, dal som trošku inú. Ale to snad nevadí. A ešte workers. A dám im tu takto krásne tento počítač noobský. Tak, máte tu počítač. Mám tu 6 väzňov. A asi by som potom tuto mohol dačo nové postaviť, lebo ešte tu mám takto miesto, tak aspoň niečo. Teraz môžem toto tu pomazať všetko, snad mi nikadiaľ nezdrhnú. Teraz toto vlastne môžem posunúť niekde, kde to nebude úplne zavadzať. Ja by som to dal takto sem zatiaľ. Tuto by som postavil nové cely nejaké. Strašne mi húči tá hra. Tu by som postavil nejaké nové cely. Nech to tu nevyzerá tak zle. Takže to by som rovno mohol začať. Asi takéto nejaké veľké. Takto. Len asi bude stačiť. Ešte tak. Tu začnem stavať ďalšiu celú. Takto do trojky. Tak, tu budeme ďalšie cely. Teraz musím vlastne postaviť toto borzvol. Tak, tu musím dať dvere. Ešte by som tu postavil tento concrete floor. Tomu. Tuto tiež. A už nemám peniažky. A niekto mi zdrhol jeden. Niekadiaľ mi zdrhol, neviem kadiaľ. Asi tu majú niekde nejakú dieru. Budem musieť najmúť opravať zakopávačov a vlastne aj ubratovačov, lebo tu mám strašne veľa bordelu. Tu musím to umývať, upratovať, tak. Zatiaľ tuto nič nepindá. Tam sa nám stáva nejaká diera. Ajajajajaj. On ukradol donut. Čo ti seká? Ja idem pre ďalších väzňov. Lebo mi zdrhli nejaký, tak ja si pak prinesem. Lebo tam by som mal mať potom, tak donesem tak 5 väzňov ďalších. Toilet, no to mi bolo jasné. Budem potrebovať toilety. Musím počkať na výplatu, snad mi dojde toľko, že budem mať 30, ako je tak aj na Dobre.
teraz mi to príde. Takže nejak takto to vyzerá. Tu môžem vlastne presunúť kľudne aj toto, lebo tu asi je, tu na to je miesto. Tu môžem tak dať potom ďalšie činky. Ej, čo tu kopeš? Hodili by sa nejaké peniaze. Takže ja by som tuto dal, nevadlo, dojdu peniaze. To je také, čo mi to málo stálo. Ten kobol. A 60 tu nemám, ale môžeme im tu postaviť strechu. To má aj tak nejde. Nevadí. Ja už príde zase ďalšia väzina. Mám už 8 a keď sa tak pozriem, tak nechýba nič. Čož je dobré. Som rád. Dneska by som dal aspoň tak 10 väzňov, nech nejakých máme a je to všetko good. Toto by sa mi asi niečo hodilo, že? Tu ďalšie postele postaviť. Mám 95, tak tu postavím postel za 60 a ešte mi zostaje 35 na toto. Takže asi jedného by som priniesť mohol. Tak sa pozriem, že shower a launch table. Tak na to nemám peniaze. Musím jedného pustiť. Ja urobím toto, že vymažem toto, toto vymažem. Teraz mám dosť peňazí, že som trepnem toto si môžem vymazať. Tu dám z toho, aj tu, a potom tu. A som môžem pridať ďalšie sprchy. Tu im môžem postaviť rúf na desinu. Tak, dobre. Čo? Dobre. Ty kokos. Smodíru potiahni je. Som ich pre ďalších väzňov. Neutiekli nejaký. Musím zobrať tak 6 nabúral. Tak, tu pridám ostatných. Tu do 8. Asi budem musieť pridať launch table, takže im sem dám tento picnic table. A umývadlo mi chýba $1. Nemôžeme dať $1 zľavu. $1 je zľavu. Tak, popracujem toto. Možno by sa mi hodila ešte nejaká... Ešte možno by sa hodili 2, aby som mal 10.
zase budú... dosť toho je. Ukáž, mám 9. Všetko v pohode. Čiže teraz ich to pustím. Keď sa tak pozerám, tak nič nechýba, ale nechýba to, že ja tuto dám. Chcem dať toto. To vysuním radom tuto. Zem. 84. Aspoň... Dobre, tu som jedným postavil podlahu. Tu už mám nejaké tie peniaze na to. Tuto už nemajú podlahu, ale to nevadí. Za chvíľu postavím. Lebo už mám 10 väzňov, takže dostanem 100 a ja budem potrebovať 84 iba. Ja to vidia asi LPT, dostanú asi $3 či koľko. Strechujem a z svetlom postavím neskôr. Ja im postavím toto. Okay. Tu môžem postaviť maximálne takúto strechu nad postelou, iba viac peniazí nemám. To nevadí. Tak ľudia, sme na konci videa, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, keď hej, dajte like a odber a vidíme sa zase zajtra. Čuuu.